Vítajte u nás v Dudinciach, v našom írskom pube. Čo ty máš spoločné s Írskom? S manželom sme žili v Írsku, ale je Yorkshire. Nemôže mať sa muža psa, pre Boha. To tým by mohol byť taký... Šiška? Taká cicko šiška. Dezert, ten, keď došiel, ten ma očaril. Co tu dal? Všetko nahodíme, zapečieme, ale chuť, to bola vynikajúca. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.